Vítajte pri dnešnej epizóde podcastu Skutočné príbehy. Dnes sa s vami podelím o príbeh, ktorý nám pripomína, aká tenká je hranica medzi dôverou a smrťou. Harold Shipman, doktor, ktorý sa stal najznámejším a najproduktívnejším sériovým vrahom v britskej histórii. Začneme v Nottinghamshire, kde sa Harold narodil 14. januára 1946. Vyrastal v rodine, kde sa kládol veľký dôraz na vzdelanie, ale aj na poslušnosť. Jeho matka, silná a dominantná postava, zomrela, keď mal iba 17 rokov a táto udalosť v ňom zanechala hlboké rany. V tomto období sa začala formovať temná stránka jeho osobnosti, ale nikto netušil, čo sa nielen v ňom, ale aj v jeho profesii neskôr zrodí. Po ukončení štúdia medicíny na univerzite v Leeds sa Shipman stal obľúbeným lekárom v mestečku Hythe. Pacienti ho považovali za dôveryhodného a starostlivého. No za touto maskou sa skrývala temná pravda. Počas 70. a 80. rokov začal s vraždením, a to v tichosti, bez podozrenia zo strany svojich obetí. Predstavte si, že prídete ku svojmu lekárovi, ktorý sa stará o vaše zdravie a vy mu dôverujete. Shipman sa takto zoznámil s mnohými svojimi pacientami, no pod rúškom tejto dôvery im predpisoval smrteľné dávky liekov. Morfín sa stal jeho najvernejším priateľom, zabíjal ich vo svojej ordinácii alebo ich zavraždil u nich doma, kde ich doslova prepašoval do nekonečného spánku. Jeho pacienti zomierali za podozrivo krátky čas, ale kto by si len mohol pomyslieť, že milovaný doktor je vo svojej podstate vrah. Prvá alarmujúca smrť, ktorá vzbudila podozrenie, nastala v roku 1998, keď zomrela pacientka Kathleen Grundy. Po jej smrti sa rodina začala znepokojovať a nechápali, ako je možné, že ich milovaná príbuzná tak náhle zomrela. Keď jej príbuzní išli viac do hĺbky, zistili, že jej testament bol zmenený tak, aby obohatil Shipmana. Dokument sa dal prešetriť a polícia zistila, že na testamente sa nachádzali Shipmanové otlačky a celá záveť bola napísaná na jeho písacom stroji. Shipman sfalšoval záveť Kathleen Grundy. A to bol začiatok jeho pádu. Vyšetrovatelia sa pustili do práce a zisťovali, čo sa vlastne deje. Exhumovali tela jeho pacientov, kontrolovali všetky záznamy a pritom vypočúvali Shipmana. Prišli na to, že Shipman mohol mať na svedomí viac než 250 obetí a niektoré odhady hovorili až o 400 obetiach. Bolo to mrazivé zistenie a otázky sa vynárali. Ako mohol tento muž uniknúť spravodlivosti tak dlho? Shipman sa k svojim činom nepriznal. V apríli 1999 bol Shipman zatknutý a obvinený z vraždy 15 pacientov. Súdny proces, ktorý nasledoval, sa stal senzáciou. Rodiny príslušníci jeho obetí vypovedali o svojich hrozných stratách a o dôvere, ktorú vložili do muža, ktorý ich zradil. Shipman sa pokúsil obhajovať, no jeho výhovorky nedokázali zakryť realitu jeho činov. Na konci procesu bol uznaný vinným a odsúdený na doživotie. Ale príbeh sa tým nekončí. V januári 2004, len niekoľko rokov po svojom odsúdení, Shipman spáchal samovraždu vo svojej cele. Odkaz, ktorý zanechal, bol hrozný a mrazivý. V ňom odmietal prevziať zodpovednosť za svoje činy, čo len posilnilo jeho obraz ako bezcitného vraha. Dnes sme sa dotkli temného a znepokojivého príbehu Harolda Shipmana. Pripomína nám, že aj tí, ktorým dôverujeme najviac, môžu skrývať temné tajomstvá. Ďakujem vám, že ste si vypočuli dnešnú epizódu podcastu Skutočné príbehy. Dúfam, že vás tento príbeh zaujal a udržal aspoň trošku v napätí. Teším sa na vás pri ďalšej epizóde, pretože nikdy nevieme, čo na nás čaká. Majte sa krásne, počujeme sa na budúce. A dávajte si pozor, komu dôverujete.